2004. To je vaša odpoveď? Nie je žiaľ správna. Budeme držať palce, nech sa to vláce aj na budúce. Pekný zvyšok večera. Takže kedy sme naposledy vyhrali nad USA na majstrovstvách sveta? Máme súťažiaceho. Dobrý večer. Dobrý. Vaše krstné meno? Jan. Jan, takže na ktorom svetovom šampionáte vyhralo Slovensko nad USA? Bolo to v roku 2000, 2004 alebo 2008? V Bčko 2004. V boji o tretie miesto sme z USA prehrali 0-1 po samostatných nájazdoch. Nebola to správna odpoveď. To blbec, však ten prvý dal tiež B. Otázka ešte stále zostáva v hre. Kedy sme vyhrali nad USA? Máme súťažiaceho. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, poďte odpovedať na otázku, na ktorom svetovom šampionáte vyhralo Slovensko nad USA. Bolo to v roku 2000, 2004 alebo 2008? V Ačko roku 2000. V Petrohrade v roku 2000 sme vyhrali 4-1, vy ste odpovedali.